Poďme sa pozrieť na jednu kapitolu z dejepisu, ktorú možno nepoznáte. Na príbeh, kde spojenec a nepriateľ boli takmer na nerozoznanie. Hovoríme totiž o vojne, ktorá sa neviedla len v zákopoch, ale aj na mnohých, povedzme, že skrytých frontoch. Takže, situácia je takáto. V srdci Európy stojí národ roztrhnutý na dve polovice. Na jednej strane sú tí, čo snívajú o slobodnom Maďarsku, a na druhej komunistické sily, ktoré chcú prevziať moc. A presne táto vnútorná trhlina otvorila dvere oveľa väčšiemu konfliktu. Kako sa teda z vnútorného sporu stala medzinárodná kríza? No, prvá časť nášho príbehu ukazuje, ako rýchlo sa môže zmeniť celá geopolitická mapa. Viete, keď v Maďarsku prevzali moc komunisti, v okolitých krajinách okamžite zazvonili všetky alarmy. Zrazu to nebol len problém Maďarov. Československo, Rumunsko, Jugoslávia, ba dokonca aj Rakúsko zrazu videli priamo za svojimi hranicami nový, nestabilný a ideologicky, povedme, že znepokojivý režim. Napätie by sa dalo krájať. A to napätie samozrejme netrvalo dlho, kým explodovalo do otvoreného násilia. Ulice maďarských miest sa zo dňa na deň premenili na vojnové zóny. Toto nebol žiadny malý politický škandál, toto bola brutálna občianska vojna, ktorá hrozila, že pohltí celý región. A to bola vlastne pozvánka pre zásah zo zahraničia. Reakcia susedov na seba nenechala dlho čakať a práve v tomto momente sa lokálny konflikt stáva medzinárodnou záležitosťou. Tieto 4 krajiny videli komunistickú hrozbu doslova za rohom a rozhodli sa, že nebudú len tak sedieť a čakať. Spojili sily a vytvorili vojenský pakt, Veľkú alianciu. Ich cieľ? Úplne jasný, zastaviť šírenie komunizmu z Maďarska a stabilizovať región skôr, než bude príliš neskoro. A aby bolo jasné, toto nebolo len nejaké vyhlásenie na papieri, vôbec nie. Išlo o skutočnú, vážnu vojenskú silu. Aliancia dala dokopy svoje armády a vytvorila pre nový komunistický režim v Maďarsku hrozbu, ktorú jednoducho nemohol ignorovať. No a teraz prichádza čas, kde sa celý príbeh poriadne zamotáva, kde sa všetko, čo si myslíme, že vieme o spojenectvách počas studenej vojny, otáča hore nohami. Prichádza ten najväčší zvrat. Logická otázka však, komunisti v Maďarsku sú v problémoch pod paľbou, kde je ich veľký brat, Sovietsky zväz, aby ich zachránil. No, odpoveď je mierne povedané šokujúca a odhaľuje, aká cynická vie byť geopolitika. Predstavte si tú scénu. Maďarskí komunisti vidia prichádzať sovietské vojska z Československa a myslia si, konečne, záchrana je tu. Určite dobili Československo, aby nám pomohli. Ale potom Sovieti namierili svoje slávne raketomety Kaťuša priamo na nich a spustili paľbu. V tej chvíli muselo byť jasné, že ich najväčší spojenec je v skutočnosti ich nepriateľ. Takže prečo? Prečo by to preboha Sovietsky zväz robil? Odpoveď je jedno slovo. Imidž. Alebo ak chcete, geopolitická optika. Moskva sa vtedy snažila predávať komunizmus svetu ako silu pokroku a stability. A brutálne krvavé prevzatie moci v Maďarsku by im túto globálnu PR kampaň úplne zničilo. Takže radšej obetovali svojich súdruhov v Maďarsku, než aby si pokazili meno vo svete. Ale vojenský tlak nebol všetko. Vôbec nie. Poďme sa pozrieť na ďalší front, ktorý sa neviedol zbraňami, ale peniazmi a energiou. Západné mocnosti, hlavne Francúzsko a Veľká Británia, na to išli inak. Žiadni vojaci. Zasiahli tam, kde to bolelo najviac. V infraštruktúre. Uvalili totálnu ekonomickú blokádu. Žiadna elektrina, žiaden plyn. Bol to tichý, no absolútne zdrvujúci úder, ktorý mal režim ochromiť zvnútra bez jediného výstrelu. Tlak na komunistické Maďarsko v tomto bode prichádzal už doslova zo všetkých stráň. Vojenský, ekonomický a teraz sa pridáva aj diplomatický a humanitárny. Osud režimu bol v podstate spečatený. Medzinárodné spoločenstvo zareagovalo 2 úplne odlišnými spôsobmi, ktoré však mali nakoniec rovnaký výsledok. A tu je ten kontrast krásne vidieť. Na jednej strane susedné Poľsko, ktoré videlo to obrovské utrpenie civilistov, poslalo humanitárnu pomoc. A na druhej strane Organizácia spojených národov, ktorá už nechcela vidieť ďalšie krvoprelievanie a tak zasiahla diplomatickou silou. Doručila rázne a nekompromisné ultimátum. Odkaz bol jednoduchý. Vzdajte sa, okamžite. Ten kombinovaný tlak bol jednoducho priveľa. Predstavte si to.
Vojsky obklúčení susedmi, zradení vlastným ideologickým spojencom, ekonomicky na kolenách vďaka Západu a diplomaticky izolovaní celým svetom. Maďarskí komunisti jednoducho nemali na výber. Museli sa vzdať. Víťazstvo je však v tomto prípade veľmi zložité slovo. Ako ukazuje tento záber, konflikt za sebou zanechal obrovskú spúšť. Nádherná historická Budapešť ležala v troskách. A to je trpká pripomienka toho, akú deštruktívnu silu táto takmer zabudnutá vojna mala. A presne toto je tá ľudská daň. Sloboda nebola zadarmo. Maďarský národ za ňu zaplatil obrovským utrpením, ktoré zanechalo jazvy na celé generácie. Táto myšlienka to vystihuje asi najlepšie. Pre maďarských komunistov neprišiel ten najhorší úder od očakávaných nepriateľov, ale práve od tých, ktorých považovali za svojich najbližších, od tých, ktorí nosili rovnaké farby. A tak na záver zostáva otázka na zamyslenie. Tento konflikt nám ukazuje, že história nikdy nie je čierno-biela. Núti nás prehodnotiť, čo si myslíme, že vieme o studenej vojne a pripomína nám, že za tými veľkými ideologickými bojmi sa často skrývajú neuveriteľne zložité a nečakané príbehy.